Dobré ráno, priatelia. Dobré ráno, Vratkovi, taktiež ďakujeme. A ideme sa rozprávať o diagnóze, ktorá kaličí ruky a konkrétne Sise Sklovskej naozaj komplikuje život. Dnes už energická diva je po operáciách obidvoch rúk, dokonca dvoch operáciách. O svojimi skúsenostiami sa dnes podelí spolu s nami. Sisa, vítaj medzi nami. Dobrý deň, ahoj. Ďakujem za privítanie. Sice nebudeme sa rozprávať o takom nejakom pozitívnom. Ale prečo však ale pozitívne? Ale u mňa áno, lebo no. Som väčšine pozitívna, takže porozprávam o tom, ako sa cez to dá prejsť. A toto je to, pretože naozaj nie všetci počuli už o Dipyterenovej kontraktúre. Ono to znie strašidelne a v konečnom dôsledku nie je to nič príjemné. Ty si si tým prešla, alebo prechádzaš. Prosím ťa, keby si nám trošku vysvetlila, o čo ide. Aký je to stav? Áno, každý sa ma pýta, že čo vlastne sa mi stalo s tými rukami. Myslia si, že to sú karpálne tunely, to je veľký omyl, pretože toto je ďaleko ťažšia diagnóza, ktorá je veľmi ojedinelá u žien. No a samozrejme trafila mňa. A keď som sa ja o to začala zaujímať aj čítať, že vlastne prečo mám takú chorobu, ktorú v našej rodine vôbec nikto nemal. Žiadna generácia, alebo môj strýko bol lekár, ktorý sa snažil nielen kvôli tomu, to samozrejme, to ešte nevedel, že to bude mať, ale skúmať trošku aj dozadu náš koreň familiárny. No, zaujímalo to hlavne pre toho, že vlastne odkiaľ ja mám talent muzikánsky, pretože u nás v rodine nikto nie je muzikant. No a viem aj to, že ho to zaujímalo aj po lekárskej stránke, že u nás napríklad nikto nemal problémy s kĺbami, u nás nikto nebol operovaný ani na nohy, ani na ruky, takže ja som si to zrejme musela vybrať za tie generácie. No a konkrétne táto Dipyterenová kontraktúra je genetická choroba, ktorá sa nemusí ukázať veľmi dlho v žiadnej generácii mojej, ale proste navštívila mňa. A je to konkrétne choroba vikingov. To znamená, že veľkých bojovníkov. A ja teda nie som viking, ale asi som niečo podedila, pretože jednak táto choroba a jednak som ja bojovník celý život. To je pravda. Dobre, ale ako to vyzerá? Keď hovoríš, že nie sú to karpálne tunely, tak teraz máš v poriadku ruky, hej, po operácii. Teraz sú po operácii obidve ruky. Ale čo ti to spôsobuje? Ako vyzerajú ruky pred operáciou? Sú veľmi takto, hej. Takto. Prsty sa krivia k dlani, pretože je to vlastne zhrubnutie plochého väziva v dlaniach nad šlachami, ktoré vytvára pruhy a také úzly, ktoré vlastne stiahujú tie prsty dlaniam smerom takto. Čiže to deformuje vlastne prsty. No a momentálne sa to rieši teda operatívne, je to nutnosť, lebo keby som to nedala operovať, tak tie prsty idú stále bližšie a bližšie a to už potom človek je trošku obmedzený, čo sa týka rôznych činností s rukami. Takže mňa to posvetlo už druhýkrát, ono sa to zvykne opakovať. A poprvýkrát to prišlo niekde, no preto pred nejakými, ja neviem, 6 rokmi som zbadala, že niečo mám s rukami, ale nevedela som vôbec, čo to je. Tak som išla, mysleli si, že mám reumu, že proste takéto. A to už začínalo sa ti tak akože? Začínalo byť také čudné, že sa mi začalo, keď ja som mala vždy krásne rovné prsty, dlhé, hej, a žiadne problémy. Tak ma to aj po estetickej stránke, lebo ja estet starý, takže ma to začalo zaujímať, že čo sa mi vlastne deje s tými rukami. No a potom som navštívila teda na odporúčanie odborníka na vyslovene na chirurgii ruky, že vlastne čo ja mám s tými rukami a on mi povedal, že ide o toto. Na Slovensku si Áno, na Slovensku v Ružinovskej nemocnici, teda na chirurgii ruky konkrétne. A tam mi toto bolo oznámené a že teda je to nutné operovať. No vtedy mi nebolo všetko jedno, tak som vyšla von, že čo teraz, tak som to chvíľku nechala tak, no ale potom som prišla naspäť a hovorím, no poďme na to, že musíme to, lebo zase to je dosť taký zásah, že tam treba čas. Pretože jedna ruka je obviazaná a nesmie sa s ňou vôbec hýbať, ja som nesmela ísť hrať, tancovať, proste vôbec žiadne toto pohyby. Toto ako dlho trvalo? Áno, to je dva týždne je to, keď sú, mám strašne veľa stiehov potom v dlani. A aby sa tie stiehy neporušili, tak práve preto to musí byť dosť v kľude. Ale šoférovať som vedela jednou rukou, lebo to som sa ja naučila. Čiže tebe nerobili obi dve ruky naraz? To sa nedá, moja drahá. No, lebo som si povedala, že ty temperamentná, že to si vôbec neviem predstaviť.
Zlatko, keby som si dala takto. Bolo to, áno. V tom prvom návale, pred prvou operáciou som povedala, že a nemôžeme robiť obidve ruky naraz. A on sa tak na mňa pozeral a povedal, že... Chcel mi niečo povedať. Ja som si to domyslela, hovorím, áno, máš pravdu, hovorím, nie, tak jasné, poďme, takže ktorú, ľavú, pravú, no tak teraz tentokrát išla pravá, prvá a ľavá, druhá. A je to bolestivé? Asi áno, s najväčšou pravdepodobnosťou, no, tak toto ale... sa nerobí, to je len v lokálnej, teda sa napíchajú ruky, tak to je nepríjemné, to píchanie do tých rúk, do dlaní. Ty si predstav. Na to pozerala. Áno, však mne to nevadí, akože ja už som zvyknutá na také veci, takže to píchanie nie je príjemné, ale však dá sa to prežiť, no a potom je vlastne tá ruka umrtvená, tu je pritiahnutá, veľmi stiahnutá, aby to nekrvácalo. No a trvá to tak v mojom prípade, teda bohužiaľ je povedané, že mám to veľmi nedobré, že na ženu úplne nezvyklé a neobvyklé mávajú to väčšinou muži, ak tak, a ešte aj muži, ktorí veľmi ťažko manuálne pracujú. A že ja to mám také, no nedobré. No. Čo to znamená, že budeš musieť ísť na ďalšiu operáciu, lebo ty si už absolvovala teda dve, jedna ruka, druhá ruka, hej, dobre tomu rozumiem? Takto, ono sa to vracia, to znamená, že ja som pred zhruba dvomi rokmi bola prvýkrát na jednej, potom som išla na druhú, lebo to tiež, ako malo by tam byť nejaký ten čas medzi tým, ale tiež nie je to jednoduché vybrať, lebo však divadlo, škola a tak ďalej, hej, povinnosti, takže som to tak úplne musela nastaviť aj v kalendári, aby to presne vyšlo, že napríklad my, však mi vybrali mi štychy, to bolo pred tými dvomi rokmi a išla som rovno hrať na hrad, hej, hovorím, však nevadí, že je vidno, že som mala proste niečo v dlani, no a to si asi nikto nevšimol, či? Nie, no tak však som sa tak snažila, ono to nie je proste vidieť a akurát tie stehy sú také zlaté, lebo oni sú modré. To, nie sú zlaté, ale také modré sú. Takže mám vtedy vždy zaviazanú ruku, aby som niekoho nenastrašila, lebo mám skutočne veľmi veľa tých štichov, lebo mne sa to, niekomu sa to spraví iba na jednom prste, väčšinu na maličku, čiže to je vidno, že maliček, ale mne sa to robí v podstate skoro na všetkých prstoch, takže ešte to je veľmi zvláštne, že to mám také dosť komplikované. No a súčasťou tej rekonvalescencie, respektíve možno aj nejakého predchádzania, je aj nejaké cvičenie, lebo človeku to asi prvé napadne, že okej, a nedá sa to nejak naťahovať? Nepredídeš tomu, nie, pretože v tej dlani ti zhrubnú tie uzly, ktoré sa tam stanú a tie pruhy, no a práve kvôli tomu sa vlastne tá dlaň rozreže a tie pruhy, a tie väzivá, ktoré tam vzniknú také, čo tam nemajú čo byť, sa vyberajú z dlane von a ono to vyzerá, keď to mám laicky povedať, ako v kurati, keď máš tú slaninu, takú tú bielu, tak ono to tak vyzerá v tej dlane. Keď sa to vyberie von, to musí ísť von. To je proste cudzí predmet, ktorý tam to sťahuje. A to je vlastne podstata tej operácie. Oni ti to otvoria, áno, vyberú ten materiál, alebo tú hmotu, alebo áno, teda tú to hmotu, tkanivo, ktorá tak vyzerá. Ja som to prirovnala proste k tomu, hej, lebo jasné. Ja som to chcela vidieť, čo vlastne mám v tých rukách, tak mi to bolo ukázané, že čo to tam je. Dá sa nejakým spôsobom tomuto predísť? Si hovorila, nie, že nedá. Nedá, lebo... Stráva, ja neviem, ako povedal Roman, cvičenie? Nie. Nie, neviem o tom a určite nie, lebo ono to tam proste narastie, či chceš alebo nechceš, lebo to máš dané geneticky, takže tomu sa vyhnúť nedá. Je zle, že sa to vracia teda naspäť, to sa mi nepáči, ale už teraz existuje, teda už dlhšie v zahraničí sú injekcie, ktoré sa dajú pichnúť do tej dlane a že to rozpustí tento materiál. No, ja som sa dočítala, že u nás teda my nie, tu na Slovensku, ale že v Čechách už s tým trošku akože sa snažia, áno, že aby to takouto metodou, dokonca aj ťažké stavy, takéto, že týchto dipitrenových kontraktúr sa dajú riešiť vraj injekčnou cestou, takže ja čakám, že však doba ide veľmi, veľmi rýchlo dopredu, že... Si sa práve chcela spýtať, či pôjdeš tou cestou, na vieš? Ten tretí krát, určite to vyskúšam, určite áno. No, asi je to menej náročné ako operácia, alebo predsa len, ako si aj povedala, veľa stehov, hojenia, celý ten proces nie je nič príjemné. A sme aj hovorili o tom, že to je relatívne raritná choroba, ktorá sa výslovne viaže viac menej na belochov, preto sa hovorí o vikingoch, a tak presne tak iné rasy.
to nemávajú. Dokonca si hovoril, že teda ženy, už je to veľmi raritné. Ty máš aj nejakú predstavu, keď na zdravie? Keď ste sa rozprávali aj s lekárom, lebo musím povedať, že v Ružinove viem, že tam sú asi najlepší lekári chirurgie ruky na Slovensku. Na zdravie, ale máš pravdu, vidíš to. Hovorili ti aj, koľko ľudí zhruba na Slovensku trpí týmto ochorením? No, ženy pomenej veľmi málo a dokonca s takouto akože dosť komplikovanou, že to mám naozaj ojedinelé. No a práve doktor Košťal, ktorý tam je na to absolútny odborník, tak on ma už operoval vlastne 4 krát, keď to tak zoberieme. No on je taký priamy, takže mi povedal, že mám to zaujímavo zlé. A ty si zase taký typ človeka, teda na mňa tak pôsobíš, že ty znesieš. Tiež priama. Ale ja som ty tiež... si taký viking. Áno, však áno, veď hovorím, že je to naozaj choroba vikingov a práve ten Dipitren, ten lekár tam vynašiel ten spôsob, ako v tej dobe to bolo veľmi náročné, hej, hojenie. To bolo začiatkom 19. storočia. Áno, presne tak. A to náročné to bolo veľmi. No ale dnes je to už teda, to samozrejme poskočilo veľmi ďaleko, tak a ja mám veľmi dobrú rekonvalescenciu, čo si nesmierne vážim na sebe. Áno, ty si ale, už v plnom prúde. Áno, hej. To je absolútne to. Ja už, akože keď som mala ešte zábalenú ruku, tak už ja som hýbala prstami, akože žiaden problém, hej. Ksena, no v každom prípade ty už si v plnom prúde pracovnom, kde ťa môžu naši televízni diváci vidieť. No stále v Mamma Mia, akorát sme teraz hrali predvčerom Mamma Miu, ktoré je nesmierne optimistické predstavenie, veľmi, veľmi navštevované, veľmi žiadané, takže odporúčam, kto to ešte nevidel, že aby sa prišiel pozrieť na Mamma Miu. Je úžasná po všetkých stránkach, či choreograficky, či herecky, či tanečne, je naozaj veľmi dobrá. Potom ja teda učím na Akadémii muzických umení, kde opäť ma čakajú moji študenti, ktorí budú končiť magisterským koncertom, takže pripravujeme koncerty, mám aj prvákov, mám aj druhákov, čiže je toho dosť tam na tej škole, pretože tam učíme dvaja ľudia v podstate, keď to tak môžem zobrať. Takže potom samozrejme ostalo stále vysieť Sisa a Cher a ešte pripravujeme poslednú Femme Fatale, teda, no poslednú, to som zle povedala, ďalšiu v poradí. Ďalšiu, no musí si úplne vyťažená brutálne, tak my ti prajeme hlavne to zdravie. To je totálny základ a aby sa tie operácie nemuseli opakovať a tie injekcie naozaj snáď budú fungovať úplne perfektným spôsobom. Ďakujem veľmi pekne. U mňa to nie je klišé. U mňa mi prijať zdravie naozaj veľmi, veľmi krásne. Ja si myslím, že to je jedna z tých najdôležitejších vecí, ktoré vôbec môžeš človek prijať. Ale vyzeráš fantasticky. Ďakujem za kompliment. Všetko dobré želáme. Ďakujem vám.